Ahoj, zdravím vás. Crazyman a takže som vám hovoril minule, že som vám povedal čaute a nenahrávalo sa to ďalej, takže 10 minút neviem viac. Takže budeme natáčať 10 minútové videá. Takže ako vidíte, sme skončili v situácii, kde tu je lava, tu sú kamene a tu som ja. Haha, dnes som šťastný, lebo sa mi darí a dáva mi to konečne dobré veci. Konečne mi to niečo robí a tak no. Teraz sa začnem nejak prekopať z tú vodu, lebo nechcem chodiť po vode pre istotu. Cez tie skaly, niečo možno nájdem a som dobre rozstrážený, takže nemám sa čoho bať. No a uvidíme. Takže, poďme na to. Nežáme meč. To je lava. No neviem, čo mám robiť, takže asi tak. Tak. Ohľadme si pekne kučiatko. Lešiši. Nenávidím to. Takže veľa uhlia. Takže super. Tak. OK, takže doplníme to tak. Takže OK, takže tak. Dobre, ďalšia skina, takže idem ďalej. My sa nebojíme, takže toto sa bavíme. Tak. Čo debil? Mašina. Takže mám 6 level a to sa mi páči. A táto jaskyňa sa mi zase? Čo je? Prepáčte. Takže ahoj ľudia, pokračujeme ďalej a teraz mi volá ten kamarát, ktorý sa volá Bad Biskup Martin Murgáš. Takže, čau. Takže s týmto tu Bad Biskupom budem natáčať videá na multiplayery na mojom serveri, takže tešíme sa. A zatiaľ si niečo porozprávame o ňom, takže je to Bad Biskup, Martin Murgáš, jeho kráľovstvo. Pekný príbeh, Bad Biskup. Viete to, že poznáme jedného chlapca, ktorý sa volá Lukáš Hocko. A je to buzna. Tak toto asi bude, že si súhlasíte ľudia. Áno! Bad Biskup si v pohode? Ja? OK, takže prepáčte, hneď som späť. Prepáčte mi, bol to debil, ale musím s ním natáčať, som mu to slúbil a ja som svinia, takže pokračujeme ďalej, prepáčte, že takto prerušujem, ale musím. OK, poďme na to, takže mám nejaké dobré veci, takže tu som niečo našiel, takže čo to bude? To bude asi lapis, nie? Áno, super. Konečne nový druh surovín, ešte restom by sa to zišiel. A všetko, takže poďme. Takže OK, takže wow. OK. OK, takže naspäť. Skrieme sa, dáme to do ryti, takže dneska vycvičíme si naše luky a náš box. Pokračujeme, takže prepáčte, som sa pozrel na svoj server a ideme ďalej, takže tu máme, vidíte, kamene, tu máme tiež kamene, a kamene, takže všade sú kamene a všade to je šenky. OK, takže poďme ďalej na to, no takže sa nám bije skoro život, teraz rýchlo vyjdeme hore a ideme ich nakopať do ryti. Takže rozhodol som sa, že pôjdem tam a sme to nevyskúšali. Aha, takže tam máte, dobačte mi, OK, takže musíme sa zbaviť sklda. Takže ideme Rumble skill. To píska, lávky jedné. Krásny boj, nový Wesley. Krásne. Dokázali sme to, máme už 9 XP, super. No, takže musíme sa že sa uhlie. Prepáčte, myška, choď. Dobre, prepáčte. Aký som dobrý, no? Dobre, OK, poďme na to. Takže idem ďalej a idem nahrávať uhlie. Prepáčte, mám 38.2, ja natáčam videa. Nevadí. Poďme ďalej. OK, takže tak.
uhlie, tak. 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 OK. OK, tak. Poďme na to. No to má vrať, ale ešte vec rovnám. Už našlo nejaké železo, takže zoberieme si ho. Poskáčeme si trošku, tak. A voilà. Takže tak. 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 Máme šťastný na železa. Koľko máme železa? Super, teším sa. Že mám veľa, takže pozriem sa, už mám 21 železa, to je celkom veľmi slušné. To sme si už mohli z toho aj brnko nejaké väčšie a nejaké nové veci urobiť, takže rýchlo. No. Ty vole, nenávidím vodu, ok, takže popačte mi na chvíľku. Ja som späť, takže cestu a dnes to vykapeme, takže tak. Ale idem hore, tak. Áno, tak čakajme. Ok, takže tak. Tak. No tak, poďme ďalej, no. Takže ďalšia voda, krásne. Takže vidíte, že som sa sebou nechal svoj craftingáček a je to im krásne, no tak. Uvidíme, no. Takže poďme rýchlo. OK, ďalšie železo. Najlepšie bolo, keby som našiel zem, ale to sa nestane asi. Tento svet veľmi není pekný, ale niekedy sa to pustím cez nenatáčanie a skúsim vám to nájsť. OK. Železo naše, no počkajte, späť. Nie som veľmi krásny, ale ako žápek som dobrý, ale OK, no. Ale na to ešte máme 3 minúty, takže to je celkom veľa času a dostávame sa súperočka, že ešte sme tu na no vedia čo. No takže rýchlo. Na to šľubo ideme hore. Ideme hore, hop. Takže ideme brámovým spôsobom, takže hore. No a hop, hipa hop, hipa hop, hippy hop, hipa hop, hippy hoppy pump, hipa hoppy pump, takže super. Hop, hipa hop, hipa hop, hipa hop, Hoppy kopy, takže 8 minút 16 natáčam, takže ak sa vám to video páčilo, zanechajte like, koment, ak sa vám nepáčilo, no tak ma môžete, tak sa môžete vysrať, nežartujem. Takže akože proste, no tak uvidíme, začíname natáčať Max Payna a ďalšie časti. Condemned Criminal začíname natáčať, už som si kúpil hru, čo som si iba stiahol. Keby ste ju chceli, napíšte mi, ja vám ju dám, ja ráda vám svojim kamarátom a fanúškom. Takže je to hlina na vonku a bude to voda, stanem sa s vami. O koľko? 100 €? Hovorím voda. Ty vole, takže nič. Ešte nehovorím nič. OK, veríme si, bude to voda. Ja viem, 100 € voda. Vy, hlina, OK, hlina. Tak, OK, no. Takže OK, takže vydali ste. Je to normálny svet? Jasné, že to je... Ty vole, jasné, že to je normálny svet. Tak čo? Som si zvykol, no takže vidíte, tu jaskyňu sme prešli. A možno mám niečo našu jaskyňu, takže super. Ale poďme na to. Čo k tomu dodať? Nájdeme si domček ešte rýchlo a... Takže hovorím vám o 55. Čaute, takže idem na to. Takže tak, rýchlo, áno, takže to bude tu. Tak, takže nebude to tu, takže nič. Tam ma nebude, aha.
Takže čaute!